Čaute, pozdravujem vás. Čaute, ja vás pozdravujem. Toto je naša inštruktorka certifikovaná Anka Sasková. A toto je naša prezidentka asociácie Lucia Okoličaniová. My sme sedeli a veľa hútali už dávno nad takým jedným projektom, pretože Anka Sasková je expert nielen na Karpaty, ale najmä na tieto naše krásne tu v okolí Bratislavy. A teda sme to konečne dali dokopy. A chceli by sme nás pozvať od budúceho roka 24, od januára začíname robiť raz mesačné podujatia, kedy budeme kráčať. Je to celodenné podujatie, je to vždy na krásne miesta, ktoré ani ja nepoznám a pritom teda som z Bratislavy. Myslím si, že to bude veľmi zaujímavé a ja by som chcela, aby Anka len veľmi v krátkosti povedala. Čiže začíname 14. januára. Áno, začiatok 14. januára. Zráz a tie veci budete mať vlastne v prihláške na SNVA asociácii a pôjdeme nádherné tieto jezuitské lesy, akorát sa tu nachádzame, ale takými chodničkami, ktoré naozaj nepoznáte. Budú tam 3 osady. Jeden domček strička Toma, jedné biele skaly a psie hlavy a potom to zakončíme rozhľadňou a tam sú tie indiánske všelijaké veci? Áno, tam sú tie indiánske veci. Ja som totiž to už o tom naštudovala, Anka mi aj poslala dokumenty k tomu, čiže máte tu na webe presne vypísané, o čom je to podujatie, kedy je, pre koho je vhodné a tak ďalej, ale ty si povedal, 14. januára je prvé, potom o mesiac je 2. február. To je 18. februára. To pôjdeme kde? To pôjdeme vlastne tiež kúsok, pôjdeme vlastne z Partizánskej Lúky na rozhľadňu. Tu asi všetci poznáte, ale pôjdeme takými neznámymi chodničkami, kde sa premiestníme dole na železnú a na písaný kameň. Naši poznajú už tieto veci, seniori, ale tieto chodničky nové tiež ešte nepoznajú, čiže úplne v pohodičke. A potom ešte máme pripravený marec a tam ideme, to je 17. marec. A 17. marec budeme vychádzať z Rače. A Rača má také jedno zaujímavé miesto, volá sa to Sakra kopec, keď si to vygooglite. Ale my pôjdeme aj 2 krásnymi vrcholmi, ktoré nie sú vlastne oficiálne, ale sú zaznačené ako vrcholy, čo je Myší vrch a Hviezda. A krásnym okruhom sa vrátime opäť do Rače. Takže ja by som to len v rýchlosti všetko dala dokopy a zhrnula. Pozývame vás, všetko nájdete na webe našom. Ja by som chcela upozorniť, že budú to podujatia v podstate celodenné. Je to 6 plus hodín vždy, čiže okolo tých 5, 6 do 7 hodín. Je to celodenné podujatie, bude to vždy v nedeľu a je to vhodné úplne pre malé deti, nie, možno od tých 8 rokov. No, od 10 by som dala. 10 plus minus a úplne seniorov áno, ale takých aktívnejších seniorky a seniorov. Mojich seniorov, dobre? Ankine seniorky a seniorov. Aj sa najeme po ceste, aj bude buď bufet alebo si niečo zoberiem zo sebou. Proste je to všetko rozpísané na webe. Tešíme sa na vás, pozývam, budeme sa túlať krížom, krážom cez Karpaty. Čaute! Ahojte!